potešením vás pozývam na výstavu Vízie predstav Miroslava Mlkvika a Lubomíra Miču. V priestoroch Top Auto Premium Art Galerie uvidíte viac ako 40 skvelých diel. Verím, že vás výber poteší. To je výstava, ktorú by ste nemali premeškať a je prístupná do 30. novembra v pracovné dni od 8. do 18. hodiny. Ďakujem autorom, že prijali pozvanie vystavovať a kurátorke za inštaláciu a výber diel, ktorý mi vytvorila krásny umelecký zážitok v našej galerii. Lubomír Miča je veľmi zaujímavý pre mňa ako výtvarný umelec a z toho dôvodu, že nielenže tvorí ako takmer 20 ročia, ale je aj, myslím si, tak veľmi ako spriaznený s hudbou. Sám sa mi prizná, že je metalista a ja vlastne také tie rytmické prvky cítim ako v jeho skutočne takých dramatických, gestických plátnach. Začínal samozrejme krajinami, začínal portrétmi, začínal zátiším, ale tak ako tým, že svojím spôsobom rád experimentuje, rád hľadá niečo nové, tak postupne nachádzal vzory, ako by som povedala, tých gestických, abstraktných a informelových maliarov a až zostal pri tomto výtvarnom prejave. A my vlastne na tejto výstave v Top Premium Galerii predstavujeme diela z rokov 1921 až 1923. Čiže sú to úplne nové diela a sú väčšinou inšpirované práve týmito gestickými a informálovými majstrami. On sám priznáva aj určitú spriaznenosť či s Jacksonom Pollockom alebo samozrejme Gerhardom Richterom. Ale s Gerhardom Richterom najviac je z toho dôvodu, že najviac používa, tak ako on, okrem štecov, predovšetkým stierky a rozmanité typy špachtlov. A tieto špachtle vlastne vytvárajú taký zaujímavý nános, kompozičný, zaujímavý farebný nános, ktorý je bohatý, reliefný a naozaj pôsobí na nás ako taká biologická hmota. A máme takú chuť sa dotýkať, v dotykách týchto vecí, takže si myslím, že je to veľmi zaujímavý prínos v rámci aj slovenského maliarstva a je to zaujímavý prínos aj vlastne aj k súčasných tendencií, pretože je to taký pozoruhodný experiment medzi veľmi haptickou a gestickou malbou. Narodil som sa v Senici, kde aj žijem a tvorím. Moja tvorba spočíva v abstraktnom uvažovaní. Táto tvorba ma naplňa, uspokojuje. Využívam pritom všetky dostupné vedomosti a skúsenosti. Túto štrukturálnu malbu umocňujem farebnou kompozíciou, do ktorej ešte zasahujem gestickým spôsobom. Techniku malby som si zvolil olej, ktorý mi najviac vyhovuje pre jeho brilantnosť a podajnosť. Primárne ma zaujíma malba ako taká a sekundárne rôzne environmentálne témy. Prezentujem sa ako abstraktný umelec. Sochárske diela Miroslava Mlkvika, ktoré tu predstavujeme, pochádzajú z diel roku 2018 až 2023. Prináša dosť pozoruhodnú interpretáciu predovšetkým realistických diel, ktoré nie sú v aktuálnej slovenskom sochárstve až také bežné, ale samozrejme, že ako kontrast k tejto realistickej tvorbe sme urobili aj výber zo symbolických diel až diel, ktoré sú smerom k pop artu. Je to absolvent Akadémie štúk pieknych v Krakove
A myslím si, že odtiaľ si doniesol tú precíznosť stavby a hmoty tvarov, ale dôraz predovšetkým kladie na detail a ten detail je symbolický. Jeho témy sú, dalo by sa povedať, také pochmúrnejšie. Sú to témy, ktoré súvisia s osudom človeka, životom, ale hlavne jeho koncom, smrťou. A tomu napovedá aj veľa názvov diel, ako Volanie po smrti, Smrť alebo Schindlerov zoznam, ktorý nás odkazuje vlastne druhej svetovej vojne. To znamená, že tieto diela majú veľmi symbolický charakter a používa určité prvky, ktoré vlastne nás navodujú na, a zamýšľajú sa, musíme sa zamyslieť nad smrťou človeka, nielen nad jeho životom a jeho nádejou, ale hlavne nad smutkom a zármutkom, ktorý ako je neobyčajnou súčasťou života. Ako absolvent získal prestížnú cenu na festivale, medzinárodnom festivale v Spojených štátoch amerických a veľmi často ako vystavuje práve vo Varšave v jednej galerii, ktorá sa volá Zofia Weiss, kde spolu aj s ostatnými svojimi bývalými študentami z Akadémie štúk pieknych vystavoval a môžeme jeho práce nájsť práve aj na virtuálnej galerii tejto prestížnej poľskej galerie. Srdečne vás pozývam na spoločnú výstavu s umelcom maliarom Lubomírom Mičom. Na tejto výstave vám predstavujem diela z posledných 4 rokov mojej práce. Väčšinou realistické diela vytvorené z bronzu. Na tejto výstave nájdete 17 mojich diel, ktoré sa specifikujú na figurálnu tvorbu. Veľmi rád používam v svojej tvorbe realizmus a čím najväčší detail v realizme.